Výborne, ďakujem teda všetkým za svedectvo, za zdieľanie. Ale aby sme to tak trošku ešte posunuli ďalej, tú tradičnú charizmatickú rodinu a tradičné charizmatické spoločenstvo, tak a ja mám teraz otázku na vás. Čo ste v túto chvíľu, za túto hodinku svedectiev naozaj počuli? Keď tu sedíte a počúvate a kývete hlavou, občas si poplačete, lebo je to ťažké, čo ste počuli, trošku sa zasmete, lebo je to fajn. Čo ste naozaj počuli? Božú lásku medzi nami Pána. Nebojte sa. Ešte raz? Boh sa stará. Povzbudenie. S Bohom je všetko možné. Radosť. Boh je úžasný režisér. A čo myslíte, keď emauzskí učeníci kráčali do Emauzy a pridal sa k ním taký nejaký pocestný a začal im vysvetľovať písma, ukazovať zmysel toho všetkého, čo sa stalo, čo oni tam naozaj počuli? Keď sa potom postavili a odišli naspäť do Jeruzalema. Oni počuli veľmi jasne, musíte sa vrátiť. Oni v tom príbehu úžasného Božieho konania nepočuli len krásne frázičky, na ktoré my sme zvyknutí, aký je Boh úžasný, aká je veľká jeho láska. Oni v tom príbehu zdieľania toho neznámeho pútnika, ktorý im rozprával a ukazoval zmysel, veľmi jasne počuli konkrétnu výzvu pre svoj život. Konkrétnu výzvu a oni potom v tom dome, keď už boli a uvedomili si, či nám nehorelo srdce, tak nemohli nič iné, iba sa postaviť a ísť naspäť. Pretože museli byť verní tomu, čo počuli. To bola jasná, konkrétna výzva. Oni vedeli, že musia ísť naspäť. A čo my? A čo my? Koľko úžasných svedectiev sme už napočúvali. Koľko Božích slov zaznelo do nášho života, do môjho života. A my sa vieme nadchnúť a potešiť. Wow, super Bože, ty si taký úžasný. A tam to celé skončí. A potom plačeme, lebo nám nehoria srdcia. Potom plačeme, lebo naše kláštory sú prázdne, kňazi odchádzajú z kňazstva, spoločenstva sa rozpadávajú a rozbíjajú, lebo nedokážu byť jednotné a nič. V rodinách to vrie na každú stranu. A my len voláme a voláme a voláme a voláme a kričíme a hľadáme neviem čo všetko. A Pán Boh dáva a dáva a na Slovensku je teraz tak veľký oheň Božieho ducha a my stále len stojíme vedľa a čakáme, čo ešte bude. Čo ešte bude viac? Čo ešte? Viete, keď kráľ Dávid bol pomazaný za kráľa, prijal pomazanie, poznáte ten príbeh, čak? Bol mladý chalan, veľmi mladý chalan, ktorý naozaj prijal to, že Boh ho pomazal za kráľa národa izraelského. A čo zažíval potom, keď prišiel na Saulov kráľovský dvor? Odmietanie, neúspech, vyhnanie, museli ísť ako vyhnanec preč. Potom, čo zabil Goliáša, Saul začal na neho žiarliť. A začal útočiť na neho, začal mu ohrozovať život. A tak musel Dávid pomazaný, Bohom pomazaný újsť. A Božie slovo hovorí, že v tom úteku, v tom vyhnanstve, mu Boh raz dal takú zažiť situáciu, kedy Saul s celým svojim vojskom zaspal. Zaspal. A Dávid tam prišiel, aj s svojimi spoločníkmi, mal pred sebou nepriateľa, ktorý mu striehol na život, ako tam spí. Vedľa bola kopia, čo tam, alebo meč. A jeho Dávidovi rovesníci, teda Dávidovi spoločníci ho nahovárajú, Boh ti vydal tohto kráľa, Boh ti vydal Saula, zabij ho a budeš mať pokoj. A viete, čo urobil Dávid? A vtedy ešte nie, to bolo druhýkrát, to bolo druhý. Zobral krčach a odišiel preč. Povedal, nie, na Pánovho pomazaného nesiahnem. Na Pánovho pomazaného nesiahnem. Hoci mu ho Boh vydal, hoci tam mohol v tú chvíľu vyriešiť celý svoj životný problém. Celý, celúčičky, mohol byť jasné, mohol byť vybavené. Ale bol to Pánov pomazaný. On vedel, čo to znamená byť Bohom pomazaný. On vedel, čo to znamená
niesť Božie pomazanie. My vieme, čo znamená Božie slovo? Viete, čo znamená Božie slovo? Viete, aké to je obrovské slovo, ako obrovskú moc má? Emauzskí učeníci nepočúvali nič iné celou cestou, iba vysvetľovanie Božieho slova. A v nich to zapálilo srdce a oni sa museli vrátiť naspäť. Pre nich to bolo slovo, ktoré znamenalo konkrétny život. Oni vedeli, že toto je slovo Boha, že keď toto je Mesiáš, že keď toto je ten Ježiš, musíme ísť naspäť. Peťo tu hovoril o tom, ako vzniklo ich spoločenstvo. Prišiel jeden kňaz, ktorému oni dôverovali, ktorý bol Božím mužom, povedal, poďte, a oni šli. 15 rokov týždeň čo týždeň, sobotu čo sobotu, celý víkend, chodia po kurzoch, po službách, kdekoľvek inde, stratili svoj voľný čas a musia si ho poctivo ustrážiť. A robia to. Len preto, že nejaký kňaz im povedal, choďte. Nejaký, v úvodzovkách nejaký. Ale oni to prijali ako Božiu výzvu. Pre nich to bolo slovo, ktorým prehovoril Boh do ich života. A oni sú verní tomuto slovu. A Boh sa oslavuje a my počúvame svedectva o tom, čo robí. A tak možno mnohí z nás môžeme svedčiť práve o tom, že keď dáme Božie slovo, keď urobíme Božie slovo naozaj Božím slovom, tak vtedy vieme, čo sa naozaj začína diať a zažívame Božie zázraky. Ja sa dnes smejem, že ja tu mám rozprávať o horiacich srdciach a ja som, v útorok či v pondelok, som jednej známej písal SNS-ku, že ako, neviem, čo sa bude diať, ale určite to nebude nič dobré. Že ja tu nikomu, už som Bohu povedal, že nikomu tu blázna robiť nebudem, že toto akože už dosť po toľkých rokoch. A jedinú odpoveď, ktorú som od nej dostal, je, že neboj sa, modlíme sa, a potom mi poslala Božie slovo, ktoré dostala pri modlitbe. A mne sa nič v živote nezmenilo. Nič z tých okolností, ktoré ma doviedli do takých tých ťažkých situácií, sa nezmenili. Ale jedno jediné, čo mám, je Božie slovo. Nad čím všetkým vy a ja, my v živote rozmýšľame? Nad čím všetkým? Už toľko ľudí sa za vás modlilo. Toľko ľudí sa za nás modlilo a prehovorilo k nám do života neviem čím všetkým. A my stále nad čím rozmýšľame? Nad čím všetkým sa ešte trápime? A mohli by sme zobrať z Božieho slova, už zvoní na 12 hodín, chvála Bohu, nemám až tak veľa času, ale mohli by sme z Božieho slova zobrať mnohé ďalšie príklady postav, ktorým horelo srdce pre Boha uprostred ťažkosti, uprostred náročných situácií, ktorí mali vášeň pre Boha, nielen v tom, že prežívali nejakú obrovskú radosť a nadšenie, ale boli verní a vytrvali a boli ochotní ísť za Bohom. Pre mňa jednou z takých postav je napríklad aj Ruth, pohanka, ktorá ale mala vášeň pre Boha Izraela, ktorá mohla po smrti svojho muža odísť preč a ona zostala so svojou svokrou, ale tu budem. Mala vášeň pre Boha. A možno ani nepoznala v tom ešte vtedy. A čo my? Čo my? Problém nie je v Božom duchu. Problém nie je v tom, že by na Slovensku bolo naozaj tak zlé. Problém nie je v tom, že by na Slovensku Boh nekonal svoje zázraky a že by tu Slovensko nehorelo. Práve že naopak ono horí tak, že všetci ostatní slintajú, keď pozerajú. A čo my? Čo vy? A prepáčte, že to teraz tak budem hovoriť práve na vás, na tú generáciu mojich otcov, mojich mám. Na vás. Ja sa veľmi teším, že tu dnes stoja práve oni. Lebo my sme sa tak naučili v katolíckej cirkvi na Slovensku, že keď zavoláme si mladých, oni tak horia, tak príďte, nejak nás trošku potešia, povzbudia, zapália. Lebo my už sme takí starí, ja sa musím starať o dom, o rodinu, o deti, ja mám prácu, ja toto, záhradku, domček, babička, detko, neviem čo všetko. Ja už to len tak si prídem vypočuť a trošku sa poteším a idem naspäť. Ja sa veľmi teším, že sú tu práve oni. Ľudia, ktorí žijú rodinu, ktorí žijú prácu. Ľudia, ktorí sú zrelí životom. A stále horia. Ich srdcia sú zapálené Božím duchom. Nie preto, že by zažívali iba radosti a zábavku a slasti. Aj uprostred toho všetkého ťažkého. Mne veľakrát tak, a ja sa na tom tak niekedy zabávam, že keď sa takto rozvážim, kde si to už nebýva tak veľmi často, no, dobre, tak potom mi tak hovorím, nie. Tak potom mi povedal, že dobre, ty si ešte mladý, ty. To je pravda. Ale čo vy? Viete, keď... Je také zaujímavé, že keď tu prichádzajú rôzni misionári, ja neviem, z Ameriky, alebo odkiaľ, ako je Greenwell Ministries, tak tu neprichádzajú puberťáci. Tom Edwards je zrelý chlap, celý jeho tým, Gloria Gray, ktorá teraz je medzi Rómami na východe, má koľko? Pomaly 80 rokov.
80 rokov. Žena, 80-ročná babičky, cestuje z Kanady, či odkiaľ je, prichádza na Slovensko rok čo rok a žije medzi Rómami, 2 mesiace tu je. A chodí po misiách, evangelizuje a obracia. 80-ročná pani. A vyzerá mlado. A sviežo. A Boh sa tak veľmi hlási k tomu, čo robí. Tak veľmi. 80-ročná pani. A čo my? Viete, mne to je tak niekedy smutné, čo sme my spravili s našim kresťanstvom, s Božím duchom na Slovensku, v našej katolíckej cirkvi. My keď máme 18 rokov, tak my sa už musíme stiahnuť tak len do lavice. Ministra to už vôbec nie, vpredu sa už vôbec nie. Toto patrí deťom. Vpredu miesta, blízko pri Ježovej patria deťom. Maličkým deťom. My pre ne robíme všetko. My im pripravíme také krásne slávnosti. Kto ide čítať čítanie? Detičky, no choďte. Kto bude slúžiť pri oltári? Detičky, choďte. Čo je najdôležitejšie? Detský zbor. A kde sú otcovia a mami? Kde ste? Vy, ktorí máte Božieho ducha. Sedíte doma? Pozerať sa na to, ako vaše vnúčata chodia? Ale my potrebujeme tú generáciu otcov a mám. Už sme vyše 20 rokov po komunizme. Už nie sme zavretí v domoch. Už sa nemusíme strachovať a báť, že čo nám spravia, že na nás niekto bude striehnuť. A ja si myslím, že toto je veľký krok, ktorý potrebujeme urobiť. Konečne uveriť vo svojej hlave a obrátiť svoje zmýšľanie. Vy, generácia otcov a mám, prepáčte, že vám to takto hovorím, obrátiť svoje myslenie, konečne uveriť tomu, čo vidíte, prijať ten sen a tú víziu. Naozaj. Bez vás to pôjde ťažko. Bez vás táto mladá generácia, my budeme vyrastať ako siroty aj v tom náboženskom zmysle. My potrebujeme vaše požehnanie. My potrebujeme vidieť vás, ako ste v prvých líniách a bojujete a zápasíte. Ako vy evangelizujete. Ako vy sa nevyhovárate na to, že čo ja už mám v robote robiť. No všetci ohovárajú, tak budem aj ja. Ale potom idem na spoločenstvo a tam sa idem modliť. Hneď potom, ako ohovoríme celú dedinu, sa ideme modliť v spoločenstve. Obrátiť svoje myslenie. To ste vy, ktorí máte rovnako evangelizovať. To nie je úloha mladých. A dnes tie všetky svedectvá, a ja verím, že to je naozaj presne tá situácia Emaus, keď sa k nám do života utrápených a ubolených, lebo keď sme tu ráno prišli a videli sme, čo sa tu deje, tak sme si povedali, wow, fú. Ubolené, utrápené, ubité životom, už tak, ako si len tak sadnúť, popočúvať trošku a potom sa vrátiť naspäť domov spokojne. Tak ja verím, že do tohto všetkého, tak ako emauzskí učeníci toto prežívali a prišiel tam neznámy pútnik, tak teraz zazneli všetky tieto svedectva. A ja sa naozaj pýtam, čo počujete? Čo bude inak? Ak toto je to, čo Boh koná a vy ste počuli, čo Boh koná, čo bude inak od dnešného obeda? Čo bude inak vo vašich spoločenstvách? Čo bude inak vo vašich kláštoroch? Čo bude inak vo vašich osobných životoch vo vzťahu s Bohom? Kam sa vrátime? Kde pôjdeme? Ak toto je Božie slovo, ktoré k nám zaznieva a to slovo má moc, tak čo sa stane ďalej? My nemôžeme nechať toto slovo padnúť len tak na kraj cesty. Nemôžeme nechať to len tak zaniknúť a strátiť. Naozaj nemôžeme. Viete, teraz, keď som tu šiel, tak som počul rádio Lumen, neviem, a tam dávali reprízu nejaké reportáže z farnosti, tam rozprávali, že čím všetkým tá nejaká farnosť žije. Nepamätám si, čo to bola za farnosť. Ale jednu si tak pamätám, že položili tam otázku kňazovi, už tak ku koncu, keď som tu prichádzal do Ružomberka. Položili mi otázku, že no, že pán farár, už tu nejaký ten čas, a teda, že aké máte plány teraz do budúcna, že čo v tejto farnosti. A on hovorí, že no, tak chceli by sme ešte dorobiť faru, lebo tu máme takú malú kuchyňu, potrebujeme trošku zväčšiť a už sme upravili kostol, niečo sme spravili na fare, že vďaka pomoci ľuďom. Teraz chceme niečo s tou farou ešte dorobiť a potom, no v kostole je tak málo mladých, ale tak, no, tak niečo už len urobíme tak nejako to, aby sme im boli svedectvom. My vieme mať úžasné pastoračné plány o stavbách, o farách, o kostoloch, o pastoračných centrách, ale my nevieme mať konkrétne výzvy a prijať konkrétne výzvy
na evangelizáciu, na obrátenie ľudí. Lebo my len čakáme, že to Pán Boh spraví za nás. My príjmeme Božieho ducha na kurzoch, na seminároch, na konferenciách. My sa tešíme na chválach. Ale keď sa potom vrátime naspäť, tak neurobíme to, čo urobili emauzskí učeníci. Pretože oni, keď prišli medzi 12, tak ani len otvorili dvere a už kričali: Pán vstal z mŕtvych, naozaj vstal! Ešte len otvorili dvere a už kričali. A my prídeme domov a len tak sa pekne vrátime sa do svojho pohodlia. Toho svojho takého zavedenia. My si tu budeme teraz ďalej upratovať. Budeme v robote, kde všetci nadávajú, my budeme radšej ticho. Všetci v dedine cestou z kostola budú ohovárať a klebetiť a my pôjdeme ticho, alebo sa aspoň pridáme k ním, no vie, čo máme robiť. My sa stretneme na spoločenstve a jediné, čo sa na spoločenstve rieši, nie sú osobné zdieľania a vzájomná pomoc, ale život celého sveta a celej farnosti a potom, no a teraz sa poďme modliť. Urobme spoločenstvo spoločenstvom tým, čím je. Nerobme si srandy z Božieho ducha. Ak Dávid uznal Božie pomazanie a prinieslo mu to tisícnásobné požehnanie, viete, čo to urobí vo vašich rodinách, v našich farnostiach? Keby my, kňazi, sme dali, uznali Božie požehnanie, ktoré máme naozaj naplno, viete, čo sa to musí diať? Páne Bože, my sme divili sa asi. A ja to teraz hovorím naozaj možno v tej rovine predovšetkým pre seba, ale rovnako, ja keď som sa modlil za tento čas, tak toto bolo niečo, čo som tak vždy mi tak bolo vrátené, že som hovoril, nie, dneska budem pokojný a kľudný a nebudem tu nič robiť také hlučné. A furt som to dostal naspäť. Lebo mi je to veľmi, veľmi ľúto. Veľmi ľúto. Že my mladí máme vášeň pre Boha, ale musíme byť ako siroty. A jediné, čo vidíme, čo často vidíme je, že tak staršia generácia našich otcov a mám, aj napriek tomu, že prijali Božieho ducha, tak neobrátili svoje myslenie, pretože sa neustále ďalej vadia, vedú z vady a hádky a nepokoje a jediné, nad čím rozmýšľajú, sú stále len veci tohto sveta. A nehľadajú najprv Božie kráľovstvo. Ale tam, kde prišiel Boží duch, tam prichádza zmena myslenia. Naozaj. Pretože ak tam nie je zmena myslenia, ak nie sme ochotní zmeniť myslenie, ak je to pre nás len okrasa, že doteraz sme sa modlili ruženec, teraz sa budeme modliť chváli a všetko je vybavené, tak ten oheň zhasne veľmi rýchle vyhorí, nebude nič. Ak sa nebude meniť naše myslenie, ak my nebudeme ochotní myslieť inak o sebe a o živote, ak my nebudeme ochotní myslieť Božím slovom, tak ten oheň zhasne. Ak jediné, čo bude na nás charizmatické, je to, že sa v spoločnostách budeme modliť chvály namiesto ružence, alebo ja neviem, čokoľvek iné, že namiesto klasických sadení na poli pôjdeme na obnovu des do Ružomberka, mesiac čo mesiac, a to je všetko, tak niekto bude musieť zložiť účty za tento oheň, ktorý Boh dáva. A budeme to aj my, samozrejme. Rozumiete? Pápež František, keď bol teraz na charizmatickej konferencii v Ríme, to bolo, tak veľa múdrych vecí tam povedal, to nebudem, ale položil tam jednu otázku, jednu vec tam povedal, takže, že vy charizmatici, vy ste tak zvykli nosiť Božie slovo so sebou vo vrecku. Máte ho aj teraz? A všetci povedali, áno! A vtedy pápež, no chcem tomu veriť, že to tak je. Asi má skúsenosť s charizmatikmi a pozná ich veľmi dobre. Koľký z vás tu majú Božie slovo? A koľký z vás ho nosia so sebou denne? Koľký z nás rozmýšľajú Božím slovom nad životom? Učíme sa rozmýšľať Božím slovom nad životom. Pretože to je to, čo dáva život tomu ohňu. To je Boží duch. To je živý Boh. Boh, ktorý koná. To nie je to, že len sme sa trošku zmenili. To nie je len okrasa. To nie je len nejaká dekoratívna zmena. Pápež v jednej kázni prednedávnom hovorí, že cirkev to nie je len akože dekorácia do spoločnosti. Cirkev vždy musí prekvapovať. Vždy. Na Turice to hovoril presne. Cirkev vždy musí byť tá, ktorá prináša prekvapenie, ktorá provokuje.
Ale my, minule som sa tak stretol s jednou známou a hovorí mi, že počúvaj, raz si na omši kázal, že my kresne máme byť takí provokatéri a rýpať, alebo teda tak ukazovať. A prišiel za mnou jeden kolega a tak mi vynadal, lebo ty si kázal, že máme byť, akože majú byť provokačné. No tak ako, nie tak som to myslel. Vtedy, to si s ním ešte potom vybavím, keď s ním budem. Lebo je ľahšie vyvolávať vojny, ako mať odvahu prosiť o odpustenie. A byť milosrdný. Je tu ľahšie vyvolávať vojny. Viac odvahy si žiada. Nie prežiť, ale chcieť meniť. A bolo čas pred vyše 20 rokmi, keď bolo za úlohu, keď sme mali takú výzvu od Boha, že zachovajte vieru, aby prežila. Ale dnes už nie je ten čas. Vy nemáte, vo vás nemá viera prežiť, otcovia, mámy, babky a detkovia. Vy nemáte žiť vieru tak, aby prežila do ďalšej generácii. Vy máte byť tými, ktorí nám budú ukazovať, čo Boh koná, aby sme my stávali tam, kde je váš vrchol. Aby pre nás to bol len podlaha, tak by povedal Terka, že na ktorej my začíname. Lebo inak stojíme vo vzduchoprázdne. Inak nám chýba to vaše požehnanie, vaše svedectvo, vaša horlivosť a vaše zapálenie. A Boh nedáva Ducha Svätého len mladým, len gadzón, len ja neviem komu. Boh dáva Ducha Svätého katolíckej cirkvi na Slovensku. Boží duch je tu. A Boh koná uprostred katolíkov na Slovensku. A vy ste katolíci, vy ste jeho súčasť. Súčasť jeho tela, tajomného tela cirkvi. A tak vás chcem naozaj k tomu pozvať, aby dnes, aj keď už teraz bude obed, trošku si toto, samozrejme, môžete to spokojne zase rozobrať a povedať si, čo len chcete, ale môžete ten čas prežiť aj inak, vo vzájomnom zdieľaní toho, čo Boh naozaj koná. Môžete sa baviť o Ficovi, môžete sa baviť o vašich farároch, môžete sa baviť o počasí, o tom, ako by ste boli na záhradke, kopali repu alebo čokoľvek iné, ale môžete sa aj navzájom zdieľať a povzbudzovať. Aby sme sa to potom vrátili a mohli ďalej modliť. Nie len za to, aby nám bolo dobre, ale aby to dnes Boh k nám veľmi jasne prehovoril. A my preto, že to Boh hovorí, povieme áno a pôjdeme. Mária povedala áno a naozaj žila. No potom sme, dobre, nič nie je v pohode. A my tak povieme, áno, my ťa prijímame, všetko, aleluja. Ale potom zostaneme vonku. Ale Duch Svätý, ktorého máte v sebe, ktorého máme v sebe, je duch zmeny. To je duch života. To je duch, ktorý mení. To je duch, ktorý chce prinášať ovocie. To nie je len o našom potešení. To nie je len o tom, aby mne dal silu prežiť. To nie je len o tom, aby ja som sa trošku povzbudil ako nejaký ten, jak to povie v medici, keď srdce prestáva byť, tak dostanete strojček, aby... To nie je, Boží duch nie je strojček na srdce. Ale nové srdce. Nová myseľ. Tak vám prajem... Dobrú chuť, Kube. A ďakujem, že ste boli ochotní ma počúvať. Teším sa na čas modlitby po obede. Keď brucho dostane, čo má dostať, a potom príde to krajšie, to dôležitejšie. Amen.